No, kúpili sme si takýto vyrezávač na ovocie. Myslíš z Na miska? chutné ovocné kytice. A dúfam, že teda to pôjde. Toto takto ten zjedný prístroj. Tak začíname to robiť. Že Šarlotka, ako ti to ide? Dobre. Ukáž. Sme si taký provizórny kvetinač pripravili so špongiou. Tak, vidíme. Teraz cez zimu toho ovocia nie je veľa, ale tak hádam niečo myslíme. Že Šarlo, ukáž, jak ti to ide, mohla som aj ananas kúpiť. Ešte mám, ježiš, ešte mám melóna. Nepapá. Takže máme to hotové, no není to úplne 100%, pretože to, čo reklamovali tak silno a som to kúpila, tak vôbec nefunguje toto. Takže keď si to budete chcieť kupovať, tak si to nekupujte, úplná blbosť. Vôbec to nefunguje, to len obrázok je naozaj takýto krásny, že to vykrajuje, vôbec to nevykrajuje. Takže sme to urobili provizorne bez tých krájačov. A ideme sa do toho pustiť, no čokoládu si tam nedáme. Charlotte? Nie, fuj. No, ideme si prečítať knižku a budeme papať ovocie.